Určite jedného dňa prídu a povedia: ďakujem mama, ďakujem otec, ďakujem za lásku, za opateru, ďakujem za trpezlivosť a obetavosť, ďakujem za prebdené noci, vyplakané oči, za všetko ďakujem. Vaše deti vám chcú práve dnes vyjadriť svoju lásku a vďaku malým kultúrnym darčekom. Vítajte nám, mami, mamky, mamičky, zasmejte sa, pozdvihnite starostlivé hlavičky, dnes je veľký sviatok. Snežienky ako malinky mali by tu rozváňať, vy však skromné mamičky, málo ku šťastiu žiadate, stačí vám, keď veľkú lásku vašich detí poznáte. Je deň matiek, mamka, mamička drahá, príjmi otinácka želanie zdravia. Položím si stoličku a poboskám mamičku. Všetko spravím pre mamičku, lebo ju mám rád. Postavím sa na stoličku, poumývam riad. Je deň matiek, svetíme a ty si matka, dovol mi objať ťa, mamička sladká. Mamka moja, zlatá, ty by si zaslúžila, aby všetky kvety v poli kvitli iba k tebe kvôli. Tože by môj bolavý prštek pofúka, tože ma posmelí, keď zbadá pavúka, tože mi do láskou mašličku viaže, tože mi na chlebík mazdielko namaže, tože mi vytuší stelzičku na ličku, kto by, no ktože zavolá mamičku. Dnes ti želám veľa šťastia, usmievaj sa celý deň. Povedz, že chceš modré z neba, zabehnem ti chytro preň. Ja viem, ty ho nebudeš chcieť, nemáš času hrať sa s ním, tak ti dneska aspoň do pánočky vyčistí. Na svete sú poklady, ktoré kde kto hľadá, ja však hľadať nemusím, to, čo mám, tak rada. Netreba mi nádheru kráľovského zámku, stačí mi, že vždy pri sebe mám svoju mamku. Telegram píšem, môžem faxom, ako je dnes bežnou praxou. Mobil, fax a telegram zvonia, píšu, rád ťa mám. Uver tomu, mamina, cez internet i z mobilu u tebe slova lásky plynú, najkrajšie slova pre maminu. Ja tiež posielam svojej mame vinšovanie v telegrame. K milému tvojmu sviatku mám básničku krátku. Nech sprevádza ťa radosť, stála veľa zdravia, lásky, mama. Do ruky ti kvietok kladá moja milá mamička. Sklon sa ku mne, dám ti ešte horúci bod na líčka. Najkrajšia z ruží je jednička, je moja zlatá mamička. Srdce má dobre láskavé, mne najlepšie je pri mame. Či vieš, mama, koho rada, koho objať sa mi žiada? Komu kvietok posielam, kohože to rada mám? Nuž len teba, jedinú, milovanú maminu. Pane, ktorý si na nebi, zachovaj všetkým deťom mami, nech ako cesto na chlebík im v teple rastú pod rukami. Podaruj deťom otecka na každý deň, nie iba včera, bez otecka je ovečka zatúlaná a bez pastiera. Zachovaj námi obidva, veď dve ruky od teba máme, dve ručky stvoril deťom Boh, pre otecka jednu, druhú máme.
Rodina je to, keď otecko leží na jednej strane postele, mama na druhej a ja medzi nimi. Rodina je aj to, keď ocko drží jednu moju ruku a druhú mi stíska moja mama. Rodina je aj to, keď otecko hovorí mojej pravej ruke. Túto ručičku naučím pekne písať, šikovne si zašnurovať topánočku, často sa hlásiť v škole, kresliť macov a neskoršie plány domov a stavať mosty a detské ihriská. Rodina je aj to, čo povedala mamička mojej ľavej ručičke. Povedala: túto malú ľavú ručičku naučím pomáhať pravej ručičke od rána do večera, umývať sa, obliekať sa, menšiť deťom piec pieskové koláčiky a starým mamám prejsť z križovatku. Neskôršie na nej nosiť svoje malé bábätká, aby stále počuli byť tvoje srdiečko. Pri modlitbe pravou ručkou robiť krížik na čelo, no zakývať aj vláčku, idúcemu každý večer do detského spiša a šepkajúceho pš, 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 lebo aj pš, pš, pš je rodina. Doma pri ockovi a mame je rodina. Takže vďaka vám, že ste prišli a že ste povzbudili naše aj vaše deti. A v prvom rade patrí im veľká vďaka, že pripravili taký odborný program, za čo im srdečne ďakujem. Určite. Potleskom.